Iba skutočný muž dokáže pomenovať všetkých týchto futbalistov. Ako sa on volá? Odpoveď: Cristiano Ronaldo. Ako sa on volá? Odpoveď: Lionel Messi. Otázka číslo 3. Odpoveď: Neymar. Dajte like videu, ak ste správne odpovedali na prvé 3 otázky. Otázka číslo 4. Odpoveď: Romelu Lukaku. Číslo 5. Odpoveď: Kylian Mbappé. Ako sa on volá? Odpoveď: Son Heung-min. Si úžasný. Pokračuj. Číslo 7. Odpoveď: Johan Cruyff. Číslo 8. Odpoveď: Pelé. Otázka číslo 4.